Čaute, tu je Johan a dneska si ukážeme, ako spravíme túto jednoduchú animáciu textu, ktorú môžeme použiť ako intro. Poďme na to. Takže prvé, čo spravíme, je, že si vytvoríme novú kompozíciu a nastavíte si tu na čas, aký chcete, framerate a samozrejme rozlíšenie. Ja si v tomto prípade nechám Full HD, zaklikneme OK. Teraz si môžeme pridať text, čiže pôjdeme sem hore, zaklikneme toto T-čko. Alebo vlastne ak vidíte, keď namierite, tak tu je skrátka CTRL-T a napíšeme si čo chceme. V mojom prípade si napíšem moje meno, hej, Johannes, a týmito štvorčekmi si to vlastne vyskalujeme. Teraz samozrejme by som chcel zarovnať písmo do stredu, čiže označím si text a pôjdeme tu na do align, čo znamená zarovnať, vyrovnať a klikneme na to a zarovnáme si to horizontálne a zarovnáme si to aj vertikálne. Teraz ako vidíte, tak máme ten text priamo v strede. Vy si môžete samozrejme pomôcť tu na ešte v nastaveniach cez túto mriežku alebo tu na cez tieto guideliny, ale to už nechám na vás. Myslím si, že toto je o mnoho jednoduchšie a dávam to priamo do stredu, ako keby ste tu mali s tým manipulovať manuálne. Ďalej si vytvoríme podtext, čiže klikneme si na text, dám CTRL-D, no a toto druhé si potiahnem dole a napíšem si tam video editor. Toto si zmenším a dám si to nejako pod ten prvý text. Ďalej si môžeme zmeniť font. Ja mám zvolený Roboto, ale na ten prvý text by som si zvolil Roboto Black a na ten podtext tam sa môžeme s tým trošku pohrať, neviem. Necháme tam tento italic. Teraz keď máme font zmenený, tak si aplikujeme preset na ten text. Ja si chcem aplikovať preset iba na tento prvý text, čiže označím si text. A pôjdeme tu na do animation, apply animation preset a tu sa nám otvorí zložka priamo v After Effects, kde máte dosť veľa tých presetov. My si zvolíme slow fade on a môžeme si rovno pozrieť, ako to vyzerá. Celkom v pohode podľa mňa. Ešte sa vrátim k tomu, aby ste nemuseli tu otvárať zložku animation a klikať si presety tam, tak stačí, keď pôjdete do effects and presets a napíšete si ten preset manuálne, alebo nájdete to tu na animation presets a texte a tu ako vidíte sú všetky. Teraz spravíme niečo s tým podtextom, zvolíme si video editor, zaklikneme skratku T ako opacity, viditeľnosť, pôjdeme tu na začiatok a vlastne budeme keyframeovať, hej. Čiže dáte si opacity na 0, zakliknete si tu na tieto hodinky a nájdeme približne niekde, kde sa tu dokončí ten prvý text a dáme to zasa na 100. Môžeme si to pozrieť, ako to vyzerá. Tak ako vidíte, veľmi rýchlo sa to zviditeľní ten podtext, čiže si to asi posunieme. Toto vyzerá už celkom v pohode. Čím by sme to ešte mohli zlepšiť, keď už máme spravené niečo takéto? Označíme si obidva texty, klikneme S, čo je scale. A zasa zaklikneme si tieto hodinky na obidvoch textových vrstvách. Pôjdeme niekde tu na koniec do 3 sekúnd a posunieme si toto podľa vašeho uváženia. Keď si to teraz pozrieme, si to necháme aj dlhšie. Takéto jednoduché, celkom pekné intro. Ako by sme to spravili ešte krajšie? Označíme si obidve textové vrstvy, zaklikneme účko, čo nám otvorí všetky tie keyframey alebo efekty, ktoré sme aplikovali a označíme si tieto všetky keyframey. Pôjdeme keyframe assistant a dáme easy ease. Čo nám to spraví s textom je, že ten text nám to tak zjemní ako keby, že to bude viacej hladšie, hej, po anglicky smooth. Už si myslím, že to vyzerá celkom v pohode. Ak by ste chceli ale toto intro nejako exportovať do transparentu a nemať vlastne to čierne pozadie alebo hociaké pozadie, tak zaklikneme si tu na Transparency Grid a vidíte, že tu sa nám vlastne dalo priehľadné pozadie, hej. A teraz si len zmeníme farbu toho textu a zasa sa s tým vyhráme ako chceme. Ten easy ease nám tam spravil celkom dosť, by som povedal. Ale keď to takto nechcete a chcete to mať klasicky na tom pozadí, tak si zakliknete tento grid a zasa dáte CTRL-Z, čím to vrátite naspäť. A tu nám máme hotové to intro. No a už to stačí iba exportovať.
A ak sa vám takýto tutoriál na takéto jednoduché intro páčilo, tak sa uvidíme pri ďalšom. Čaute!